Dobrý deň. V tomto technickom videu sa zameriame na ekologické a prevádzkové aspekty systému Striker. Cieľom tejto časti nie je prezentovať ekologické sľuby alebo porovnania, ale vysvetliť, prečo má systém Striker priaznivé ekologické vlastnosti ako prirodzený dôsledok svojho princípu fungovania. Striker pracuje bez spaľovania, bez paliva a bez chemických reakcií, a preto v mieste prevádzky nevznikajú lokálne emisie ani potreba komína. Prevádzková stopa systému je stabilná a predvídateľná, bez skladovania palív a bez manipulácie s horľavými látkami. Hlukový prejav je kontrolovaný a vhodný aj pre objekty s vyššími nárokmi na akustický komfort. Absencia spaľovania výrazne znižuje prevádzkové riziká a zjednodušuje bezpečnostné požiadavky objektu. V kombinácii so systémom Thermopulse sa minimalizujú straty pri prenose tepla, čím sa zvyšuje efektívne využitie vyrobenej energie. Striker je kompatibilný s rôznymi zdrojmi elektrickej energie vrátane obnoviteľných zdrojov a neviaže sa na konkrétny typ paliva. Ekologický a prevádzkový prínos systému Striker je preto dôsledkom jeho technického návrhu a fyzikálneho princípu. V nasledujúcom videu sa zameriame na zhrnutie technológie Striker a jej celkový kontext. Ďakujem za vašu pozornosť.